A späť k nám. Cestovanie vlákmi na strednom Slovensku sa skomplikuje. Práve na začiatku prázdnin pre rekonštrukciu uzavreli trať zo Zvolena cez Kremnicu do Hornej Štubne. Ľudí tak vozia autobusy. Niekde nestoja na staniciach, ale na autobusových zastávkach. Jednu z najmalebnejších a turisticky vyhľadávaných tratí, ktorú pre množstvo tunelov nazývajú aj slovenský Semering, uzavreli. Dôvodom je jej najväčšia modernizácia za posledné roky. Pôjde hlavne o rekonštrukčné práce na železničnom zvršku v tuneloch Hrenca 1 a Blaufus. Po nosných činnostiach sa budú vymieňať podvaly a koľajnice, opravia sa tiež ostatné tunely. Ďalej sa budú opravovať zárubné múry, odvodnenie trate, teda priekopy, priepusty a mosty. Železnice tvrdia, že ide síce o vrcholnú časť turistickej sezóny, ale pre priaznivé klimatické podmienky to nemôžu robiť inokedy. Dlhšie svetlo a stabilné teploty sú vraj pre nich kľúčové. Najbližšie 4 mesiace sa teda cestujúci zo Zvolena do Kremnice a Hornej Štubne vlakmi nedostanú. Budú musieť prestúpiť do autobusov. Tie sú už pripravené na zvolenskej hlavnej stanici a budú premávať podľa mimoriadneho cestovného poriadku. Mne to je jedno, len akurát, že není to také pohodlie, ale čo budem taký rozmazaný. Železničná spoločnosť Slovensko odporúča, aby si pred cestou skontrolovali aktuálny cestovný poriadok, miesto odchodu autobusu a prípadnú časovú zmenu spojenia. Cestujúci by mali byť pozorní a zistiť si, kde budú autobusy stáť. V Kremnici a ďalších obciach to nebude na vlakovej, ale na autobusovej zastávke. Je to celkom ťažké v tejto horúčave, takže ale aspoň, že to ide, ja bývam hneď tuto pred autobusovou stanicou, takže aspoň nemusím ísť úplne hore, takže je to v pohode, ale v tom teplo je to ťažké. Riešenie má zabezpečiť efektívnejšiu prevádzku náhradnej autobusovej dopravy a zároveň lepšiu dostupnosť miest nástupu pre cestujúcich. Výluka na tejto trati by podľa železničiarov mala trvať 4 mesiace až do konca októbra. Dovtedy musia cestujúci počítať s náhradnou autobusovou dopravou. Martin Dušička, TA3.